Na oslavách 40. výročia pohonu Volkswagen 4Motion sme spoznávali nový Passat, Tiguan a Golf s pohonom všetkých štyroch kolies. Začníme rovno s Passatom. S pohonom 4Motion je k dispozícii v dvojici verzii. V naftovej má 2-litrové TDIčko s výkonom 193 koní a v tej benzínovej má pod kapotou motor priamo z Golfu GTI s výkonom 265 koní. No ako jazdí nafťak na lade? Takže Passat so štvorkolkou, dlhočízne auto, pekne to ide po zadku. Keď predné kolesa začnú strácať trakciu, tak sa spojí spojka Haldex a prenesie krútiaci moment dozadu. Ono ale nečakajte, že s takýmto naftovým Passatom si budete dávať zákruty driftom, obrovičizny, oblúčikoch. Je to skôr o tom, aby to auto bolo stabilné samozrejme, ale je vyladené na to, aby bolo extrémne neutrálne. A práve takéto polárne podmienky dopomáhajú inžinierom, aby to docielili. To bol nový Passat 4Motion. Ďalej, Tiguan 4Motion. Ponuka motorov pre Tiguan 4Motion je prakticky zhodná s ponukou pre Passat 4Motion s jednou výnimkou. Dostanete ho aj s 204 koňovým benzínovým TSI. OK, takže Tiguan dynamicky na snehu. Začne s aktivovaným ESPčkom a normálnym komfortným režimom. Vzhľadom na vysoké ťažisko a celkovo charakter pohonu, ten systém veľmi sa snaží vás stabilne a bezpečne dostať z A do B. Nedovolí vám preklos, jednoducho drží si svoju líniu, no okamžite ľavé predné koleso zahryznuté. Vysoké ťažisko a krátky rázvor kolies nedovolujú Tiguanu baletiť po lade, ako to dokáže napríklad Passat alebo Golf. Pri tomto modeli je elektronická stabilizačná kontrola na snehu omnoho proaktívnejšia, aby si udržala stopu. No stopu drží zaručene aj na čistom ľade. No a posledný kandidát z trojice klasických modelov 4Motion, Golf. Golf je ponovom k dispozícii ako jedno z mála aut svojej kategórie aj s pohonom všetkých štyroch kolies, ktorý je dostupný v kombinácii s 2-litrovým motorom TSI s kódové označení EA888, čiže ten istý motor principiálne ako má Golf GTI, akurát s nižším výkonom. Automaticky dostávate 7-stupňovú prevodovku DSG a ťažnú kapacitu až 1900 kg pri 8% stúpaní. No a to, čo predvádzal krátky osmičkový Golf na lade, bolo do toho momentu prekvapením dňa. Pokiaľ teda chcete kompaktné auto pohonom všetkých štyroch kolies, toto je jedna z najlepších možností. Každopádne je to obratné, veľmi šikovné a spratné auto, ktoré sa aj na lade chová extrémne predvídateľne. A neviem o čo vyčítať. A to boli klasické modely Passat, Tiguan a Golf 4Motion. Najbližšie sa povenujeme Golfu R a taktiež rodine modelov ID GTX. Sledujte nás.